Ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa z mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique. V dnešnom videu si spoločne uháčkujeme takúto jednoduchú a rýchlu zimnú čiapku. Toto je dospelá veľkosť, ja budem háčkovať veľkosť pre dieťa. Keďže vzor je podajný, detská veľkosť je vhodná pre dieťa od 2 do 6 rokov. Na uháčkovanie čiapky budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu. Je to 80% akryl, 12% vlny a 8% polyamidu. Je to 100 gramové klpko. Toto 100 gramové klpko stačí na uháčkovanie jednej dospelej čiapky a teda aj jednej detskej čiapky. Je tu uvedený háčik 10 mm. Ja použijem tiež 10 mm háčik. Ďalej budeme potrebovať ihlu na zapracovanie, nožnice a ozdobný gombík. Tak a poďme sa pustiť do práce. Zoberieme priadzu, háčik a urobíme si základné očko. Ďalej si uháčkujeme 22 reťazkových očiek. Ak budete robiť dospelú čiapku, treba 26 očiek. Takže ja idem 22 očiek. 1, 2, 3, 21, 22. Čiže na detskú čiapku 22 reťazkových očiek, na dospelú čiapku 26 reťazkových očiek. Ideme robiť druhý riadok. Urobíme polodlhý stĺpik do druhého očka od háčika, čiže 1, 2. Nahodím, vložím, prevlečiem a prevlečiem cez všetky 3 očka. A do ďalšieho tiež polodlhý stĺpik. A takto si to prejdem celkom do konca. Polodlhý stĺpik do každého očka. Budeme mať 21 polodlhých stĺpikov. No ešte posledný polodlhý stĺpik. Takže idem rátať 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 polodlhých stĺpikov. Toto krajné očko reťazkové je na otáčanie. Čiže pri detskej veľkosti mám 21 polodlhých stĺpikov, pri dospelej veľkosti mám 25 polodlhých stĺpikov. Teraz urobím jedno reťazkové očko, ktoré mi slúži na otočenie. Otočím. Ideme robiť tento vzor, takto, aby nám takáto reťazka vznikla vpredu. Tak budem háčik. Budem robiť polodlhé stĺpiky a háčik nebudem dávať sem, ale háčik budem dávať sem do tohto očka. Takže nie do klasicky, ale budem ho dávať sem do tohto očka. Urobím polodlhý stĺpik. Idem ďalej, čiže nie do tohto, ale tu pod. Druhý zas nie sem, ale tu pod, do ďalšieho sem a tu nám z druhej strany takto reťazka sa ukáže. Takže robím polodlhé stĺpiky a háčik vkladám
sem do tohto očka. Čiže nie do vrchu, ale sem. A takto si prejdem celý riadok. Robím polodlhé stĺpiky. Háčik vkladám sem do tohto očka. Prišli sme na koniec. Čiže teraz mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ja potrebujem 21. A 21. očko, 21. polodlhý stĺpik urobím sem do tohto krajného očka. Urobím jedno reťazkové očko, otočím a zase vkladám háčik znovu do tohto očka. Čiže robím znovu polodlhé stĺpiky a takto vkladám háčik sem do tohto očka. Čiže nevkladám ho na vrch, nerobím klasický polodlhý stĺpik, ale vkladám háčik sem. No a znovu si prejdem až do konca. Z jednej strany a máme aj z druhej strany. Vzor sa nám začal tvoriť. No a takýmto istým spôsobom budeme robiť ďalších 24 riadkov. Čiže vlastne dohromady musíme mať 24 riadkov, pri dospelej veľkosti 28 riadkov. Čiže toto bol náš, mali sme prvý riadok, druhý, toto bol tretí riadok, čiže nám zostáva ešte 21 riadkov. Vždy na začiatku urobím jedno reťazkové očko, otočím a vkladám háčik sem do tohto priestoru. A takýmto spôsobom si urobíme 24 riadkov, pri dospelej veľkosti 28 riadkov. Posledný polodlhý stĺpik mám hotový, 24 riadkov, 2, 4, 6, 8, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 riadkov hotových. Pre dospelú čiapku treba 28 riadkov. Odstrihnem si dlhší. Ukončím. A ideme si zošiť. Priložím si takto kraj k sebe. Jedno ktorú stranu. Ideme zošívať. Čiže tu idem toto očko vnútorné a sem idem do prvého reťazkového očka. A zošijem si jedno stadiaľto a reťazkové očko. A prejdem si do konca.